Máte vo svojej ponuke predaj elektrozariadení alebo batérií? Máte predajnú plochu väčšiu ako 400 m štvorcových? Ak ste klientom našej organizácie zodpovednosti výrobcov, máte možnosť bezplatne využiť našu ponuku. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. Spoločnosť Naturpak vám vo vašej predajni exkluzívne ponúka bezplatné zriadenie miesta spätného zberu elektroodpadu a použitých prenosných batérií. Táto služba pomôže vám, uľahčí rozhodovanie vašim zákazníkom a v neposlednom rade všetci spoločne prispiejeme k zvyšovaniu úrovne recyklácie odpadov na Slovensku. Použité nefunkčné elektrozariadenia, ale aj batérie a akumulátory sú nielen zdrojom znečisťujúcich látok, ale aj hodnotných surovín, vrátane veľmi vzácnych kovov, ako je meď, zlato, platina či paládium. Preto je dôležité, aby za žiadnych okolností neskončili v kontajneroch so zmesovým odpadom alebo dokonca v prírode. Pre viac informácií píšte na office@naturpak.sk. Rád sa s vami spojím a všetko vám vysvetlím. Za možnosť natáčať na tomto mieste ďakujeme nášmu klientovi, spoločnosti Decathlon.